Nazdar frontendisti, na zdravie. A ideme na to. Ja som si teraz vypočul Ondřejovu prednášku, ktorá sa mi hrozne páčila. Ja osobne sa na Výučko trojku strašne teším. A ja zostanem v tej téme Výučka, ukážem vám, ako vo Výučku robiť custom formulárové prvky. A o čo vlastne ide? Predstavte si situáciu, že máte nejaký online formulár a máte tam políčko telefón. Čo do ňoho asi užívateľ vyplní? No, normálny užívateľ do ňoho vyplní svoje telefónne číslo, ale žiaľ, ja už webové veci robím dostatočne dlho na to, aby som vedel, že väčšina užívateľov neoplýva nejakou extra inteligenciou, takže sa celkom bežne stávajú veci, že tam ľudia vyplnia veci, ako Samsung Galaxy S10 a podobne. Jak sa tomu dá pomôcť? Môžete tým užívateľom vysvetľovať, dávať tam nejaké nápovedy a podobné kraviny, ale samozrejme užívateľia, okrem toho, že sú blbí, tak sú aj leniví, nikdy nič také nečítajú, takže to budú ignorovať. Takže to, čo sa mne osobne osvedčilo viac, je upraviť tie formulárové prvky tak, aby viac vyzerali ako to, čo chcete, aby tam užívateľia vyplňali. Takže napríklad namiesto políčka telefón, tam dajte políčko telefón, ktoré bude rozdelené na dve časti. V jednom bude tá medzinárodná predvoľba, v tom druhom od nich očakávame, že vyplnia číslo. A ako náhle užívateľia niečo také uvidia, tak budú vedieť, čo tam majú vyplniť. Určite tam nebudú vyplňať plus 420 Samsung Galaxy. A podobný prístup sa dá aplikovať na spústu rôznych ďalších typov formulárových políčok. A to, čo ja vám ukážem, alebo na čom to budem demonstrovať, je formulárové políčko pre meno. Keď od užívateľa chcete meno, tak mu dáte nejaké takéto políčko a on do neho vyplní trebárs, ja neviem, Franta Novák, čo je samozrejme validná hodnota, ale polovica užívateľov to vyplní ako Novák, čiarka, Franta. A my tým užívateľom chceme nejak naznačiť, kde chceme mať meno a kde chceme mať priezvisko. Takže úplne ideálne je rozdeliť to formulárové políčko na takéto dve časti. Finta je v tom, že my s ním stále chceme na úrovni dát pracovať ako s jedným stringom, ale tomu užívateľovi chceme umožniť, aby ho vyplnil do zvlášť políčok. Používa sa na to taká celkom jednoduchá technika, ktorú ale z nejakého mne neznámeho dôvodu spústa aj seniornejších vývojárov vo Výučku celkom nezvláda. Takže sa prepneme do kódu a ja sa pokúsim o live coding. OK, v ľavej časti mám otvorenú nejakú výučkovú jednoduchú templateu a v pravej časti mám otvorenú tú templateu s nejakým live reloadingom, aby ste okamžite videli, ako to funguje. Takže keď tam napríklad napíšem nazdar frontendisti a uložím to, tak sa mi to tu vpravo okamžite zobrazí. OK, takže čo vlastne od tej našej alebo toho nášho formuláru budeme chcieť? Dajme tomu, že budeme mať nejaké data, ktoré budú obsahovať položku full name. A dáme tam trebárs Ricky Friedrich. A tie data môžeme vypísať. Máme to tu. Ale samozrejme úplne to, že tie data vypíšeme, to nie je to, čo chceme. My s tými datami iba chceme pracovať. V skutočnosti to, čo chceme, je vložiť tam nejaký formulárový prvok, nejaký input, do ktorého chceme vložiť tie naše data a chceme ich umožniť editovať. Vložiť data do toho inputu je jednoduché, proste to nabindujeme na atribút value, vložíme tam full name a ono nám to vypíše ten input, v ktorom bude full name. Lenže keď to meno zmením, tak sa nič nedeje, pretože to máme nabindované iba jednosmerne.
A pokiaľ chceme, aby to bolo interaktívne, to znamená, keď tu niečo zmeníme, tak sa zmení tá hodnota, tak musíme reagovať na zmeny v tom políčku. Tak, taký ten amatérsky spôsob alebo amatérsky prístup je vytvoriť si tam on input listener, ktorý dostane event a urobí niečo ako jak sa to volá, this full name rovná sa event target value, toto by čisto teoreticky malo fungovať, takže keď teraz prepíšem tú hodnotu, tak sa nám tá zmena okamžite prejaví. Každopádne, jak som hovoril, toto je celkom amatérsky prístup, pretože vo Vuečku existuje skratka práve na kombináciu nastavenia value a nastavenia nejakého on-input event listeneru a hovorí sa tomu vModel. Takže ja keď poviem, že chcem prepojiť tento input s datami v vlastnosti fullname, tak použijem jednoducho vModel a teraz to bude fungovať presne tak ako predtým, to znamená, keď napíšem Franta Novák, tak sa mi to tam okamžite interaktívne mení. A keď sa pozrieme na ten input element a ukážeme si, aké sú tam event listenery, tak si všimnite, že Vuečko automaticky pridalo on input event listener do toho nášho políčka. OK. Takže vieme, ako robiť nejaké interaktívne formulárové prvky, ale to, čo reálne chceme, je vyrobiť nejaký editor alebo proste nejaký custom formulárový prvok, ktorý bude suplovať to, ten jeden input pre editáciu mena a navonok bude vystupovať ako jedna hodnota. Na to si vyrobíme novú komponentu a ja ju nazvem trebárs full name editor, trebárs. OK. V tej komponente budeme mať dva inputy. Ten prvý bude first name a ten druhý bude last name. Tak, samozrejme do tých inputov potrebujeme niečo vložiť. Takže si v prvom rade musíme z rodiča, z rodičovskej komponenty, poslať nejakú hodnotu full name do tej našej detskej komponenty. Takže, ja si tam najprv vložím ten full name editor a ako nejakú property, ako prop, tam pošlem treba full name rovná sa full name. OK. Takže teraz v tej našej detskej komponente dostaneme property full name od rodiča. Zadefinujeme si ju, aby sme ju mohli používať. Full name bude typu string. Defaultná hodnota bude prázdny string. Okay. A túto hodnotu potrebujeme nejak rozpadnúť na hodnoty first name a last name. Takže vytvorím si data. Tie by mali vrátiť objekt, ten si o chvíľku naplníme. Tak, a jak získame first name a last name, rozpadneme si ten full name tým, že ho rozdelíme cez medzery a použijeme dekonštrukciu. Čiže this full name split podľa medzery, to, čo bude prvé, použijeme ako first name a to, čo bude druhé, použijeme ako last name, ak náhodou tam nebude žiadny obsah, tak si zadefinujeme nejaké defaultné hodnoty, prázdne stringy, aby sa nám to celé nerozpadlo. No a v tom objekte vrátime first name a last name. OK.
Čiže teraz, čisto teoreticky, ak toto reloadnem, tak by sme od rodiča mali dostať, čo sa mu nepáči, máme tam full name, posielame ho ako full name, tu ho očakávame ako full name. Tak, pardon, niečo tu nefunguje. Jo, OK. Vidím, že to mám nejaké chyby. Property. First name. A last name nie sú zadefinované. Pričom v datách ich mám. Aha. Full name. To je nejaké iné. Tak, jo, dajte mi chvíľku času, aby som to mohol debugovať. Props. Full name. Jo, mám tam preklep v props. OK. Ospravedlňujem sa za zasek. Takže, z rodiča si posielame full name, čo je Ricky Friedrich. Tuto splitneme, takže z toho máme Ricky a Friedrich. A teraz to môžeme editovať. Lenže je nám to samozrejme predplatné, pretože editujeme iba hodnoty first name a last name, ktoré patria do tej detskej komponenty, ale nejak ich neposielame do tej rodičovskej komponenty. Takže potrebujeme nejaký spôsob, ako komunikovať s tou rodičovskou komponentou. OK. Akým spôsobom sa komunikuje s rodičovskou komponentou? Môžeme použiť tzv. Emit, čo je v podstate to isté, čo event listenery. Takže ja si tu zadefinujem nejaký watch, to znamená, budeme sledovať akékoľvek hodnoty v tých properties first name a last name. A keď sa treba zmení first name, tak zavoláme this $emit, jo, tým pošleme ten custom event listener do rodiča. Ten event listener sa treba bude volať name change a pošleme tam hodnotu this first name plus medzera plus this last name. Tak, a to isté môžeme urobiť pre last name. To znamená, keď sa zmení first name alebo last name, tak zavoláme event name change a pošleme tam hodnotu s novým plným menom. Každopádne, ja už tu vidím, že sa mi opakuje nejaký kód a to sa samozrejme chceme zbaviť. Takže, čo môžeme urobiť? V prvom rade si môžeme vytvoriť nejakú tzv. Computed property, ktorá vyzerá ako úplne normálna datová property, akurát, že sa vygeneruje a predefinuje, pregeneruje za každým, keď sa zmení nejaká hodnota, ktorú tá computed property interne používa. Takže nazveme ju trebárs computed full name a tá nám vráti túto hodnotu. No a aby sme to mali trošku bezpečnejšie, pretože niekedy tam to last name nebudeme mať, niekedy tam to first name nebudeme mať, tak to urobíme tak, že urobíme join cez array a v prípade, že ten array bude obsahovať nejaké prázdne hodnoty, tak ich úplne vyhodíme, aby sme tam nemali nejaké zbytočné medzery. Čiže filter, boolean, tento filter vyhodí všetky prázdne alebo nenastavené hodnoty v tom poli a nakoniec to spojíme. OK, čiže môžeme použiť tú našu computed property. Ale ešte stále tam mám nejaké duplicity. Ešte stále tam mám first name a last name, ktoré
robí presne to isté. Môžeme to zjednodušiť. Opäť použijem tu computed property, computed full name. A keď sa zmení first name alebo last name, tak tá naša computed full name zareaguje a urobíme na jednom mieste emit smerom k rodičovi. OK, čiže v rodičovi máme zadefinovaný full name, pošleme ho do detskej komponenty, tam to rozpadneme na first name a last name, vieme to zeditovať v samostatných políčkach, vieme zareagovať na zmenu v tých políčkach, pošleme signál smerom k rodičovi a teraz v tom rodičovi musíme zareagovať. Takže tu si pridáme listener, jak sme to nazvali, on name change, OK, tak si tam pridáme on name change a dostaneme nejakú novú hodnotu. New value, trebárs. A nastavíme this full name rovná sa new value. OK. Keď to teraz reloadnem, tak čisto teoreticky už nám to krásne funguje. Jo, to znamená, rozpadli sme tú hodnotu na dve samostatné políčka a keď ich zeditujeme, tak sa nám to prejaví v rodičovi. Tak, je tu ešte jeden trošičku problém, keď v tom rodičovi začneme editovať tú hodnotu, tak sa nám tie zmeny nepropagujú smerom dole. Jak to urobíme? Pridáme si ďalší voucher. A budeme sledovať zmeny v tom full name. Pretože my sme zatiaľ na zmeny vo full name reagovali iba pri vytvorení tej komponenty, iba keď sa definujú tie data. Ale keď sa neskôr tie zmeny budú diať, tak tá komponenta nevie o tom, že sa niečo zmenilo. Takže do toho watch si pridáme niečo, čo bude reagovať na zmeny vo full name. A čo tam urobíme? V podstate to isté, čo pri tom, keď generujeme data. Akurát, že namiesto toho, aby sme vrátili tento objekt, tak pridáme tie properties alebo zmeníme tie properties first name a last name v aktuálnej komponente. Čiže this first name rovná sa first name a this last name rovná sa last name. OK, čiže teraz, čisto teoreticky, ak som to všetko napísal správne, by táto naša komponenta mala reagovať jak na zmeny z dola hore, tak na zmeny z hora dole. OK, super, funguje. Tak, ideme trošku uťahovať ten kód, pretože zatiaľ je to hrozne ukecané, sú tam duplicity a celé sa to dá urobiť podstatne jednoduchšie. Prvú vec, ktorej by som sa rád zbavil, je táto duplicita. Tu nejakým spôsobom spracúvame full name, keď generujeme data. A tu úplne rovnakým spôsobom spracúvame full name, keď sa tie data zmenia. Ja to zjednotím. Vytvorím si na to nejakú metódu. A tá metóda bude, chceme rozpadnúť to full name na chunky, takže ju pomenujem get name chunks trebárs. Tak, a čo tam vrátim? Vrátim tam toto. Rozpadnem si to na dve časti a vrátim first name a last name. Vrátim tento objekt. No, tá metóda getNameChunks vyzerá v podstate úplne rovnako ako tá naša data metóda, takže ju môžem celú nahradiť a rovno tam poslať výsledok tej metódy getNameChunks. Takže return getNameChunks. OK. Pardon. This getNameChunks. Fajn. Ďalšie miesto, kde chcem použiť getNameChunks, je tu, kde reagujeme na zmeny vo full name. Takže const chunks rovná sa this getNameChunks. A my chceme tieto chunky pridať do toho nášho objektu, čiže chunks first name,
chunks, last name, ale toto je zbytočne komplikované. My si to môžeme podstatne zjednodušiť pomocou object assign, pošleme tam this a chceme k nemu pridať tie dve properties, ktoré nám vráti name chunks. Takže to môžem pomocou S6-kovej syntaxe zjednodušiť takto. OK. Vyzerá, že sme túto komponentu celkom slušne zjednodušili a vykostili. Zostali nám tam iba tie najelementárnejšie veci. Ja sa uistím, že to stále funguje. OK, super. Tak. Tú detskú komponentu fullname editor už máme prakticky hotovú. Teraz sa ešte na chvíľku vrátim do tej rodičovskej komponenty. A neviem, či sa pamätáte, keď som vám ukazoval, jak som na začiatku nabindoval fullname na value a potom som tam pridal nejaký on input event listener a celé som to nahradil tým V modelom, ktorý obidve tie veci urobí zároveň, tak úplne rovnakú fintu môžeme použiť aj tu, pretože ten pattern je taký istý. Posielam tam nejakú hodnotu a reagujem na zmenu tej hodnoty tým, že upravím tú zdrojovú hodnotu. Tak, ide len o to, že si v prvom rade v tej detskej komponente musíme premenovať pár vecí. Takže, namiesto, kde to máme, namiesto tej property full name budeme očakávať property s názvom value. Takže všade, kde máme full name, to premenujeme na value. Máme to ešte niekde? Snad som to vychytal všade. OK. Čiže rovnako ako u inputu môžeme nastavovať value, tak u tejto komponenty budeme nastavovať value. A druhá zmena, ktorú urobím, je, že ten emit, alebo ten custom event, ktorý posielame smerom hore, premenujeme z name change na input. To znamená, budeme simulovať on input toho formulárového políčka. Čiže dostaneme niečo také, value a on input. A to už si určite pamätáte, je presne to, čo sme používali, alebo čo sme na začiatku nahradili tým V modelom. Takže ja teraz celý tento kód, celé to bindovanie na value a očakávanie on inputu nahradím za V model. A pridám tam full name. OK. Čo sme dosiahli? Dosiahli sme presne to isté, čo sme mali pred chvíľou, akurát, že teraz to máme hrozne zjednodušené práve vďaka tomu V modelu. Keď to reloadnem, tak to stále funguje. Tadá! OK, super. A takýmto spôsobom môžeme nejaké hodnoty, ktoré máme v rodičovskej komponente, editovať alebo akokoľvek spracúvať v nejakej detskej komponente, ktorá pred nami úplne skryje všetku tú komplexnosť. My v tej detskej komponente editujeme dva inputy, spájame ich dohromady a interaktívne reagujeme na zmeny v rodičovskej komponente. Pričom v tej rodičovskej komponente sa to celé tvári ako jedna jednoduchá komponenta, ktorej cez V model pošleme nejakú hodnotu a všetko to magicky funguje úplne za nás. Takýmto spôsobom môžeme robiť alebo môžeme spracúvať všetko možné. A môžeme z takéhoto jednoduchého formuláru, kde máme meno telefóna, trebárs ulicu, v ktorom, ako vieme, užívatelia dokážu napísať strašné blbosti. Dokážeme urobiť takýto formulár, na ktorý, keď sa ten užívateľ pozrie, tak okamžite bude vedieť, čo tam má vyplňať. V praxi sa mi tento prístup celkom osvedčil a na strane kódu je to hrozne jednoduché. Okrem toho, že takýmto spôsobom môžeme zjednodušiť alebo rozbiť na viac fieldov nejaké jednoduché hodnoty, typicky stringy, to je zatiaľ všetko, čo som vám ukazoval, tak takýmto spôsobom môžete z menších formulárových custom
prvkov, skladať dohromady aj nejaké väčšie celky. Dajme tomu, že máte nejaký formulár. Trebárs ja to riešim denne v e-shope. Tí užívateľia vyplňajú objednávku a potrebujú tam vyplniť adresu, na ktorú im máme niečo doručiť. A my tam máme nejaké políčko, kde vyplňajú adresu, ale to políčko, alebo celý ten editor tej adresy chceme zrecyklovať, pretože tá adresa nemusí byť iba jedna, tá adresa môže byť doručovacia a fakturačná, pričom ten formulár je prakticky taký istý. Pomocou tejto techniky máme ten formulár napísaný veľmi jednoducho, môžeme ho recyklovať všade tam, kde potrebujeme. A aj keď sa z pohľadu užívateľa alebo z pohľadu tej HTML šablóny ten formulár tvári veľmi zložito a komplikovane, tak na úrovni kódu je fakt zredukovaný na jednu hodnotu, na jedno nejaké dátové políčko, s ktorým sa pracuje veľmi prehľadne. A to je celé. To je všetko, čo som vám dnes chcel povedať. Ak sa so mnou budete chcieť kamarátiť na sociálnych sieťach, tak hľadajte FCZBKK. Nikto iný taký debilný nickname nepoužíva. Ak by ste sa chceli o JavaScripte naučiť niečo viac, tak spolu s Martinom Michalkom organizujeme kurzy pre verejnosť. Nájdete ich na Zhuru dolu. A pokiaľ by ste si ma chceli objednať do nejakej firmy, či už online, alebo keď konečne skončí tá debilná karanténa, tak aj osobne, tak viac informácií nájdete na webe Chlupaté závorky. Ďakujem za pozornosť. Dúfam, že ste sa niečo nové a zaujímavé naučili. Ja tady mám jenom drobnou připomínku od Robina. Ví, že je to příklad, ale až to bude niekto prípadne dělat na produkci, ať nezapomene, že lidi mají nula a více křestních jmén a nula až více příjmení. Jasné, jasné. Samozrejme, Robin má pravdu. Robin, zdravím ťa. Toto je hrozne zjednodušený príklad. Jo. Samozrejme, že ľudia ako Jiří X Doležal dokonca majú stredné mená a podobné veci. Snažil som sa tam urobiť nejakú jednoduchú ukážku, na ktorej to budem ilustrovať. Inak existuje jeden super repozitár, v ktorom chlapík, ten autor, spisuje všetky, myslím, že sa to volá nepravdy, ktorým programátorom vedia. Jedna zo sekcií je o menách a tam práve vyvracia všetky také tie veci, akože ľudia majú dve mená, ľudia majú minimálne jedno meno, ľudia majú mená, ktoré pozostávajú z UTF znakov a podobne. Keď tak dohľadám odkaz a nazdeľam to. Robin, máš pravdu, ale toto je zjednodušená ukážka. Riky, já ti takhle teďka poděkuju, kdyby byly nějaké otázky, jakože co mám informace, tak jsou ještě v komentářích, ty určitě zodpovíš v komentářích ještě. Určitě, jedem se pustit do komentářů, budem odpovědět.